Čaute, ja vás zdravím a máme tu dneska takéhoto robota, ktorý sa volá Minstorms od Lego City Bands. Takže tento robot dokáže veľa vecí, máme ho tu aj poskladaného. Napríklad táto hlava je ultrazvukový senzor, ktorý vníma všetko zvuk. Má tu pekné oči, bacha, pozerá sa na vás, radšej by sa mu nechcel nasrať. Lebo má tu zvukový senzor, ktorým vás pritne k stene a zabije. Vypadá to ako ruka. Toto vypadá ako pohlavný orgán. Nie u ženy, ale u chlapa. Je to farebný alebo svetelný pinďúr. A na druhej strane máme našu obľúbenú zadnicu. Takže, počkajte. Riť. Je to náš tlakový senzor. Pekne ho zakrieme, aby a máme tu motory. Dobre, teraz ukážeme, čo to dokáže. Napríklad zastane na určitú vzdialenosť. Sama nadstaviteľná. Ale len cez plcu. Jedeme na to. No, vyskytla sa menší chybička. Originál anál. Ako parkujú staré babičky. Teraz je bonus niečo z počítača. To by bolo všetko. A teraz tady máme niečo na hlas. Utíkej, Foreste, utíkej, utíkej, Foreste, biež, Foreste. Zdechni, Foreste. A teraz tu máme nejakú odlietavačku. Odlietáme do sveta, nesveta. Čau, v ďalšom vlogu.